Už takmer polstoročie si vďaka iniciatíve OSN 5. júna pripomíname Svetový deň životného prostredia. Tento deň je spomienkou na prvú konferenciu OSN o životnom prostredí, ktorá sa konala v Štokholme pod heslom Je len jedna zem. Účastníci konferencie zo 112 štátov z celého sveta vtedy schválili deklaráciu o životnom prostredí človeka. Poprvýkrát deklarovali právo človeka na priaznivé životné prostredie a zároveň navrhli globálny systém pozorovania Zeme. Svetový deň životného prostredia sa oslavuje od 1973 a Slovensko nie je výnimkou. Máme Ministerstvo životného prostredia i Slovenskú inšpekciu životného prostredia a priamo v ústave máme napísané, že každý má právo na priaznivé životné prostredie. Štát deklaruje vysoký záujem o riešenie problémov a zo zákona dbá o šetrné využívanie prírodných zdrojov, ekologickú rovnováhu a zabezpečuje ochranu určeným druhom voľne rastúcich rastlín a voľne žijúcich živočíchov. Samostatné agendy sú venované lesom, ale aj rybárom či nakladaniu s odpadmi, vrátane komunálneho. V samostatnej agende je takisto spracovaná problematika geneticky modifikovaných organizmov. Aký je ale reálny stav, vie laik posúdiť iba veľmi ťažko. Denne sa dozvedáme o korupcii pri ťažbe dreva v chránených oblastiach, ekologických katastrofách, o zničení podzemných vôd či nelegálnych skládkach. Problémy životného prostredia však už dávno nadobudli globálny charakter a presahujú hranice štátov či dokonca kontinentov. Máme len jednu planétu a hoci je dobré pripomínať si Svetový deň životného prostredia, konkrétne činy vydajú za tisíce slov. Planétu máme naozaj len jednu.